Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto udalosti. Francúzsko a Británia odložili uznanie palestinského štátu. Tunel pod nemocnicou v Gaze odhaľuje pravdu o Hamase. No a pozrieme sa aj na to, či skutočne odhalili v Galilei miesto prvého Ježišovho zázraku. Sme radi, že ste s nami. V sobotu 7. júna sa v Bratislave konal pochod pre Ježiša, ktorý za účasti asi 1000 ľudí začal na Tyršovom nábreží a pokračoval k Viezoslavomu námestiu. Podujatie organizované platformou Kresťania v meste s motom Nádej má meno sa zameralo na verejné vyjadrenie viery v Ježiša Krista. Napriek daždivému počasiu účastníci pochodu niesli transparentný a spievali chvály, čím vyjadrili svoju vieru a podporu kresťanským hodnotám. Na záver podujatia sa na Viezoslavovom námestí konal koncert skupiny Timothy. Spojené kráľovstvo a Francúzsko upustili od plánov formálne uznať palestínsky štát počas júnového zasadnutia OSN v New Yorku. Namiesto toho sa sústredia na splnenie kľúčových podmienok, ktoré predchádzajú prípadnému uznaniu. Medzi ne patrí prímerie v pásme Gazy, prepustenie rukojemníkov, reforma palestínskej samosprávy a vylúčenie militantnej skupiny Hamas. Americký prezident Donald Trump opätovne upozornil na násilné útoky na bielých farmárov v Južnej Afrike, ktoré podľa neho predstavujú vážny problém. Trump počas nedávnych rokovaní s prezidentom Juhoafrickej republiky Cyrilom Ramaphosom tvrdil, že situácia v krajine sa zhoršila a vyjadril obavy z rastúceho rasového napätia. Podľa najnovších údajov bolo v roku 2024 v Južnej Afrike zabitých vyše 26 000 ľudí, čo podľa neho z nej robí nebezpečné miesto najmä pre menšiny mimovládnej elity. Prezident zdôrazňuje, že ide o otázky bezpečnosti a ochrany práv, nie rasového konfliktu. Jeho slová vyvolali rôzne reakcie, od kritiky pre údajné preháňanie až po podporu zo strany tých, ktorí vidia potrebu zvýšiť pozornosť voči tomuto problému. Hlava Argentíny Javier Milei počas utorkovej návštevy Jeruzalema vyhlásil, že Izrael je základom západnej civilizácie. Označil ho za strategického partnera a vyhlásil: "Moja podpora Izraelu vychádza zo srdca, pretože verím, že ide o spravodlivú vec západu. Vždy budem stáť po vašom boku." Po prílete zamieril rovno k západnému múru do jadra starého mesta Jeruzalema, kde sa modlil spolu s delegáciou. V rámci 48-hodinovej návštevy sa stretol s premiérom Netanyahuom, rodinami rukojemníkov a prevzal Genesis Prize. Ocenenie vo výške $1 milión plánuje použiť na posilnenie väzieb medzi Izraelom a krajinami Latinskej Ameriky v rámci tzv. Izákových dohôd zameraných na bezpečnosť, inovácie a diplomáciu. Izraelské obranné sily potvrdili objav rozsiahlej siete tunelov priamo pod budovou Európskej nemocnice v Khan Yunis, financovanej zo zdrojov Európskej únie. V tuneli sa nachádzalo veľké množstvo zbraní, munície a hotovostí, z ktorej teroristi Hamasu financovali svoje teroristické aktivity. Médiám to potvrdil hovorca armády Efi Defrin počas návštevy novinárov priamo v tuneli. Armáda Izraela tiež informovala, že na základe správ z dronov a analýzy DNA identifikovala telo vodcu Hamasu Mohameda Sinvara a ďalších vysoko postavených členov skupiny. Izraelu sa podarilo zlikvidovať ich ešte 13. mája precíznym zásahom letectva s informačnou podporou spravodajských služieb. Tieto zistenia potvrdzujú, že Hamas nielen útočil z podzemia, ale skutočne riadil svoj teroristický aparát pod krytím nemocnice financovanej daňovými poplatníkmi Európskej únie. Verejnosť tak má jasný dôkaz o cynickom využívaní civilnej infraštruktúry ako úkrytu teroristov a ich logistické základne. Z talianskej Katánie vyplávala plachetnica Medlin s 12 aktivistami vrátane Grety Thunbergovej. Cieľom bolo prelomiť údajnú izraelskú blokádu Gazy. Izrael z bezpečnostných dôvodov loď, ktorá vstupovala do jeho blízkosti bez akýchkoľvek kontrol, podľa pravidiel odklonil do prístavu Ashdod. Thunbergová však zásah izraelskej armády označila za únos, hoci celá posádka dostala v citlivom zaobchádzaní vodu, jedlo a zdravotnú starostlivosť. Aktivisti v prístavu
výstave navyše odmietli pozrieť necenzurovaný dokument o brutálnom útoku Hamasu zo 7. októbra. Aktivistka Greta sa potom na krídlach izraelského leteckého prepravcu El Al v pohodlí dopravila domov. Lídrom výpravy bol Tiago Avila. Na videu skanduje hesla Smrť Izraelu či víťazstvo islamu. Zúčastnil sa aj na pohrebe lídra Hizbaláhu Hasana Nasrallaha. Tento kontext robí z celej výpravy nebezpečnú frašku pod maskou humanizmu. Na letnice, sviatok zoslania Ducha Svätého, sa v Spojených štátoch uskutočnil najväčší synchronizovaný krst v histórii krajiny. V rámci iniciatívy Baptize America sa do vody ponorilo viac ako 26 000 veriacich po celých Spojených štátoch. Do podujatia sa zapojilo vyše 650 cirkví zo všetkých 50 štátov. Modlitbou Ježiša v Evanjeliu podľa Jána bolo, aby sme boli jedno. Myslím, že práve to teraz vidíme. Jednotu okolo vody krstu, povedal pastor Mark Franci, jeden z organizátorov. Myšlienka vznikla v Kalifornii pred 2 rokmi ako Baptize California, keď bolo pokrstených 4 000 ľudí. O rok neskôr ich už bolo 6 000 a teraz sa krst stal celoštátnym fenoménom viery a jednoty. Americký herec Tim Allen, známy zo seriálu Kutil Tim, prekvapil fanúšikov, keď zverejnil, že systematicky číta celú Bibliu. Po viac než roku prečítal Starý zákon a momentálne študuje list Rímanom, ktorý ho hlboko ohromil. Allen opisuje, že pri čítaní zažil vnútorný pokoj a duchovný dar. List Rímanom, významná časť Nového zákona, podľa neho obsahuje veľkú pravdu o viere, milosti a vzťahu človeka s Bohom. Jeho otvorenosť voči písmu ukazuje, že aj ľudia z umeleckého sveta hľadajú hlbší zmysel života. Allenova cesta inšpiruje mnohých nasledovať jeho príklad a nájsť v Biblii odpovede na svoje duchovné otázky. Jeho záujem tiež zapadá do širšieho trendu známych osobností, ktoré objavujú hodnoty viery a spirituality. Tim Allen tak môže inšpirovať ďalších k objavovaniu duchovného pokoja v Biblii. V severoizraelskej Galilei bol objavený komplex jaskýň, ktorý by mohol byť miestom prvého zázraku Ježiša, premeny vody na víno. Oznámil to emeritný profesor histórie Tom McCullough. Podľa neho sa skutočne biblická Kána nachádza v archeologickej lokalite Kirbet Koana, teda asi 8 km severne od tradične uznávaného miesta Kafr Kana. Lokalita obsahuje rozsiahlý systém tunelov s kresťanskými symbolmi, ktoré využívali pútnici už pred 1500 rokmi. McCullough tvrdí, že ide o miesto uctievania zázraku opísaného v Evanjeliu podľa Jána 2:1-11. Kána bola židovským mestom niekoľko storočí a spomína sa aj na križiackých mapách ako biblické miesto Ježišovho prvého zázraku. S nástupom umelej inteligencie sa objavuje fascinujúci, no zároveň znepokojujúci trend. Umelá inteligencia sa stáva nielen nástrojom, ale aj objektom duchovného záujmu. Rastie počet ľudí, ktorí v umelej inteligencii hľadajú sprievodcu či božstvo, čo vedie k vzniku tzv. Digitálnych cirkví. Príkladom je organizácia Way of the Future, založená bývalým zamestnancom Google Antonim Levandovským, ktorý tvrdí, že múdrejšia umelá inteligencia môže byť vnímaná ako božstvo. V Nemecku dokonca prebehla protestantská liturgia vedená umelou inteligenciou. Odborníci vrátane Ilona Muska či pápeža varujú pred stratou ľudskej autonómie a rizikom manipulácie. Napriek tomu tieto formy duchovného spojenia s umelou inteligenciou odzrkadľujú hlbokú ľudskú túžbu po vedení a transcendencii. To bolo všetko z dnešných správ. Ďakujeme za pozornosť a prajeme všetko dobré.